som na ceste do Yamahy. Dneska máme 10. februára 2022. Krásny jarný deň. A verte mi, môžete mať 15 alebo 50, čo o chvíľu bude mať. Vždy budete mať ten istý pocit, keď si idete kúpovať novú motorku. Čiže pocit malého chlapca. A na predaní nás čaká nová Tenere 700 2022 model Midnight Black. Tešíme sa ako malí chlapci, nesieme si prídu okulére. Dúfam, že nám motorička bude slúžiť. Takže blížime sa k dealerovi Yamaha Bratislava na Račianskej ulici. A ideme sa, už nás tu čaká. Tak to je ona, priatelia. Nádherná. Kúňa strašne, akože ja sa stále na ňu pozerám, ale akože tá farba mne sa neskutočne páči. Pekná, keď pôjdete za frajerkou do Malaciek, no, tak vám ju požičujem. Áno. Dobre. Počasie ešte vychytal. Počasie, alebo zatiaľ ma to máš pršať. Tie prvé štarty určite, hej?